Servus, servus. Vítajte pri tomto videovlogu, kde sa vydávam do Pardubic s mojim bratom na burzu športových kariet, nielen hokejových, ale dali to takto, že športových všeobecne. Čaká nás dlhá cesta zo Skalice 3,5 hodiny a ja som teda ešte mal bonus z Bratislavy do Skalice 1,5 hodiny. Tak, po dlhej jazde sa nachádzame v Pardubiciach pred hokejovým štadiónom. Bohužiaľ s nepekným počasím upršaným. Serious. Ale poďme teda dovnútra, let's go. Hneď zo začiatku si môžeme pozrieť, že čo je v tombole, je tu naozaj veľa cien. Takže dúfali sme, že sa usmeje šťastie. Na konci bude vyhodnotenie tomboly, takisto aj na konci bude prehľad toho, čo sme všetko nakúpili, takže nezabudnite dopozerať do konca. Prvá cena tu dokonca bol, že podpísaný dres Jacka Hughesa, takže ten tu nie je zobrazený, neviem prečo, ale tak to aspoň vyhlásili, ak som to dobre počul. Tak poďme teda dovnútra, je tu už celkom plnka hneď od rána, dorazili sme cca okolo 10:00. A poďme teda prejsť v rýchlosti stoly, niečo natočiť a potom sa poriadne prehrabovať v kartičkách. Fande trochu. Let's go Panthers! To ver. Tu nás sú také zaujímavosti, nejaké miniatúry, dokonca tu je aj že Rytmus podpísaný s CDčkami, to som naozaj nečakal. Celkom komická figurka, ale whatever. Podpísaný Van Damme na obraze. Podpísaný Kohler, Attila Vek a tak ďalej. Tu najzaujímavé, že sú tu puky, ktoré boli použité v zápasoch. Bola tu takáto nádherná vitrína s historickými kartami, asi jedny z prvých. Keď sa pozrite na tie roky, takže vážne, toto už sú extrémne staré karty. Tu je taká vitrínka, kde sú nenormálne bomby. Ernesto Maserati, rukička Wayna Gretzkyho v naozaj peknom stave a Jaromír Jágr na zlatke StarQuest, čo je limit 100, tieto karty sú brutálne drahé. Pokiaľ si stopnete tam vo videu, uvidíte aj ceny. Na spodu Lewis Hamilton ruky kartička. Samozrejme nachádzal sa tu všelijaký merch a iné hokejové suveníry. Celá burza bola teda hlavne by som povedal z 90% hokejová, ale boli tu aj iné športy, ktoré uvidíte. Tento stôl retro balíčkov som potom ešte navštívil a kúpil som zo pár retro balíčkov iba tak zo srandy na rozbalenie, že čo z toho padne, či nebude nejaké šťastie na nejakú zaujímavú raritku. A pri najhoršom budú tam aspoň určite nejaké legendárne mená, takže ku koncu budem rozbalovať aj tieto balíčky. Naozaj tu môžete vidieť aj nádherné zbierky tých ľudí. Že toto vyzbierať nebola sranda a ešte to dať aj na predaj. To už boli u srdca z toho. Dave and Adam sú predajci z Holandska. Mali tu naozaj nejaké kúsky krásne. Hedmanov podpísaný dres. Takisto koleso šťastia. Nejaké krásne limitky, ako môžete vidieť. A dokonca aj podpísaná helma Conorom McDavidom za 68 000 českých. A ešte iné maličkosti.
Tak a nech sa páči, dámy a páni, môžete sa kochať. Odporúčam zastaviť si video na čokoľvek, čo vás zaujíma. Ako napríklad mňa táto ruky kartička Juraja Slavkovského v limite 1 z 3. Boli tu aj takéto menšie atrakcie pre deti ako tento hokej a fotenie vlastnej hokejovej karty, čo podľa mňa za 50 korún českých je brutálne super cena. Mohli ste si tu aj požičať rukavice, hokejky aj dresy a nemohol som odolať. Dohodol som, že s bratom si urobíme takúto kartu spolu. Chlapi tam boli extrémne ochotní, normálne nás vyfotili na viacero záberov, aj nám hovorili, že ako si máme stúpnúť, dať hlavu hore a tak ďalej, aby to vyzeralo čo najlepšie, takže vážne trpezlivo, nesnažili sa to len tak odbiť narýchlo. Krásne vyrezanie ako na PSA 10. Máme takúto krásnu spomienku z tejto burzy. Dúfam, že toto bude každý rok, to naozaj odporúčam. Díky moc, chlapi. Tu na Borec mal extrémnu zbierku Johna Vanbiesbroucka. Dokonca aj podpísané dresy, ale povedal, že tie nie sú na predaj. Takže trošku som sa pokochal tým, čo tu mal, ale bohužiaľ nemám taký budget, aby som mohol Vanbiesbroucka kúpovať v takýchto memorabiliách alebo podpisoch. Borec kúpil jednu kartu asi v skoro všetkých limitoch. A tu nás sa už vytvorila extrémna fronta na podpisy, lebo o 12. začali podpisovať, kde bol Pavel Francouz, Gabriela Soukalová, Antonín Panenka a Karol Dobiak. Dominik Hašek sa dostavil až po 3. hodine. Tak a už nás docela hladilo, my sme sa vybrali do vedľajšieho obchodného centra Palác na obed, do food courtu. Takýto kartičko ma hneď vo dverách ma extrémne zaujal, pekne naložený. Toto by malo byť v každom hokejovom meste. Vyskúšali sme Bumbo, vyzeralo to naozaj nádherne, ale až tak nádherne to nechutilo. Bolo to celkom trošku sklamanie, ale za 200 českých, čo je asi 8 €, to je v kľude. Tak a pokračujeme späť na burze. Takéto peče to extrémne cením. To by som v zbierke chcel. Ale nemám až taký budget, ale na takéhoto hosičku za kilečko teda budget rozhodne mám a nemohol som to tam nechať len tak. A do mojej zbierky Artifacts Patch by sa tento Jaromír Jágr krásne hodil. Nachádza sa tu aj nejaký Lamine Yamal. Ľudia, čo zháňali futbalové kartičky, tak sa hlavne pýtali na neho. A to je úplne jasné prečo. UFC kartičky, ale aj krásny podpis Lewandowskiho. Pozrite na to, Barack Obama karta, Conor McGregor, alebo aj Max Verstappen. Veľmi pekne vyzerali vo vitrinkách aj tieto podpísané basketbalové lopty. Shaquille O'Neal, fakt nádhera. Ani netuším, čo to stálo. Borec predával za 75 000 českých aj túto kompletnú duhu Lukasa Raymonda ruky na Artifacts Patch.
Krásny setík, no. A takisto veľké zastúpenie tu mal aj Jaromír Jágr samozrejme. Takisto aj Petr Mrázek. A samozrejme Dominik Hašek. Rád zháňal hlavne Žigmunta Palfiho, má už nejakých 600 kariet, takže nájsť niečo, čo ešte nemá, je extrémne ťažké. Takže bol jeden z tých, čo sa tu aj prehrabovali v týchto starých baseskách a starých inzertoch. Veľa všelijakých one of one kúskov sa tu nachádzalo. Česká republika ich drží naozaj hodne. Lebo ako zberatelia hokejových kariet určite Češi patria do tých top 5 štátov, možno aj top 3. Krásna zbierka Jaromíra Jágra. Veľmi sa mi páčia tieto trios karty. Bobrovský, dúfam, že padne druhý Stanley Cup. Let's go! Na záver burzy ešte sa snažím nájsť nejaké inzerty Tkačaka a Beneta. Ešte za tých pár posledných drobných, čo mi zostalo, než sa vydáme naspäť domov. Dominik Hašek dorazil trošku neskôr, po 3. hodine, ale extrémna rada ľudí sa dočkala a Dominátor začal podpisovať. Hneď prvý typek ho zaholil s helmou a mal tam nachystaných dosť dresov. Takže určite tu bolo veľa fanatikov do tohto športovca. Na večeru sme vyskúšali tento hamburger, čo borci predávali pred štadiónom vo svojom traku a bol fakt vyhrotený. Mega vychutený, mäsko prepečené na medium, extrém. Tu sa pozrime na nákup mojho brata, takže všetko Žigmund Palfi. V nejakých limitoch nejaké jerseynky, ktoré ešte nemá, alebo aj nejaké basky. Boli sme tu jedenkrát asi pred 3 rokmi. Kúpil iba 3 karty, nič iné nenašiel, takže tentokrát sa mu zadarilo trošku viac. A toto mal ešte o dosť ťažšie, lebo medzi tým za tie 3 roky toho nakúpil dosť ešte navyše. Takisto je aj zberač Pokémon kariet. Takže sa pozrime na nejaké balíčky, čo tu našiel. Každý pak mal niečo special vnútri. Ale Pokémon kariet tu bolo veľmi málo na výber. Samozrejme na burze športových kariet nemôžeme čakať zázraky. Ale nemusíte sa báť. Pre tých, ktorých toto nebaví, som toto video trošku zrýchlil. Presunieme sa zase na hokej.
Takže otvorím tieto 4 balíčky, tieto 4 retro balíčky, čo som kúpil. Tento prvý má tieto karty s mincami, ktoré sú akože veľmi pekné. A sú tu samozrejme hneď silné mená, ako Patrick Roy, Saku Koivu. A prekvapila ma táto karta bez mince s Forsbergom. Dajte mi vedieť v komentároch, že či to je normálne, lebo ja som tento balíček nikdy neotváral predtým. A tu je coina prilepená na takomto kartóne. A neskôr doma som si všimol, že to je vlastne gift kačak na nej. Ja som si to neprečítal, myslel som si, že to je ten Forsberg. Takto som to tam natlačil, ale to je asi chyba. Dajte mi vedieť v komente, že akože aký je deal s týmto, že čo to je, že tu je jedna minca voľná prilepená a na jednej karte minca chýba. Ďalší balíček. Tu na tento Brad Halley v limite 5000. Čo je taký limit, že nič moc. A zo pár shiny kariet. Veľmi pekný dizajn, takéto by mohli zase urobiť. Ďalej tu mám nejaké Pinnacle kartičky. Tu na tento balíček je hodne fail, lebo karty sú kompletne prilepené na seba. Tu sa podpísal zub času. Pozrite na to, tam ako je na tom to lepidlo biele. Vyzerá to fakt hrozne. To sú zničené karty, ktoré môžu skončiť už iba v koši. Bohužiaľ. Toto je taká inzertka, čo tam bola, nič special. Všetky karty sú prilepené na seba a zničené. Škoda toho, lebo sú tam naozaj legendárne mená. Kebyže takýchto kariet teraz kúpim celý box, tak ma asi porazí. Iba táto prvá hedina nebola zničená. No. A ešte tu mám nejaké iceky. Tieto majú byť tie 3D pohyblivé. Paul Coffey na prvej karte. Pavel Bure. Toto už je úplne mŕtve, zničené. Fakt škaredá karta, to už sa ani nehýbe. A Polkaria. Ten istý problém. Zaujímavé, že prvá karta je OK a tieto druhé dve sú úplne mŕtve. Škoda toho, no. A to tie balíčky neboli lacné. Môj nákup z burzy si môžete pozrieť na konci videa, ktoré už bude končiť o chvíľočku. Tu sa pozrieme na vyhodnotenie tomboly, kde ja ani brat sme nevyhrali vôbec nič, tradične. Tak, blížime sa k záveru. Nejaké bližšie zábery si môžete pozrieť na Instagramu alebo Facebooku. Check Expo stránky. My sa vydávame naspäť domov a poďme si ešte pozrieť to, čo som nakúpil. Takže Sam Bennett inzertka v limite 75. Teda ani som to nepovedal, môj cieľ bol kúpiť Artifacts patch nejaké Florida Panthers, ktoré mi chýbajú a nakoniec som nekúpil ani jednu. Toto je Matthew Tkachuk na Outburst, inzertka. Anton Lundell, ruky podpísaný hard sign. Toto je môj najlepší úlovok z tohto dňa. Naozaj som rád za túto kartu. Nemá zrovna dobré rožky, takže sa mi ešte aj podarilo zmluviť cenu. Vyšla ma na nejakých 15 €, takže úplne v pohode. Musím povedať, že s veľa predajcami sa dalo dobre domluviť, väčšina z nich dali aj zľavu. Takisto aj tento Meky Samoskevič
na artefakt z ruky ma vyšlo lacnejšie. Pavol Regenda podpísaný náš Slovák na Future Watch iba za 100 korún českých, čo sú asi 4 eurá. Zdráhal sa predajca tomuto, ale povedal som mu, že viac mu nedám, asi vedel, že viac mu nedá nikto, lebo tento hráč už Van Hal skončil. Artefakt sa mi nepodarilo nájsť patch Antona Lundela, ale iba jerseyinka, tak zobral som aspoň to, lebo ja si ich dávam do vitrinky. A naozaj je ťažké nájsť Lundela patch takto, na tej artefaktske. Neviem, prečo som zobral aj tohto Spencera Knighta iba s jerseyinkou, lebo takisto sa mi ten patch nepodaril nájsť, ako som chcel, tak aspoň niečo. Veľmi ma potešil tento Marian Hossa podpísaný iba za 99 českých, to je nič. Takáto legenda, naozaj krásna karta, to som mega rád. A dokonca za Pittsburgh. Takisto som chcel nejakého Šimona Nemca na rukičke, je mi jedno čo, len si to dám do albumu Slovákov, čo mám. Za 50 korún to je nič, to sú 2 euríčka. Takisto pridám do albumu Slovákov Adama Husku, ktorého ešte nemám, čo je jeden z veľmi mála brankárov, ktorého sme mali v NHL, aj keď odchytal iba jeden zápas a dostal ešte aj 7 gólov úplne naložené. Ale bolo to vtedy proti Top Colorado, takže není sa čomu čudovať. A takisto som chcel nejakého Celebriniho na rukičke a táto sa mi veľmi páči, aj keď to není nič extra, samozrejme žiadna vzácna karta, ale s týmto záchranným kruhom sa mi to k Team Sharks krásne hodí, tak ako k žiadnemu inému týmu v NHL. Takže veľmi pekný dizajn, rohy pekné, ostré, možno by to mohlo ísť aj na grading. A na záver táto naša kartička, ktorú nám spravili, vytlačili priamo na mieste s profesionálnym foťákom a svetlami. Bohužiaľ tam dali 2 medzery za tým Ačkom. A ešte mi dokonca vyhoveli s tým, že som im povedal, či mi to môžu napísať na jednu kartu limit 1 z 2 a na druhej 2 z 2 a dali nám to. Tak to je koniec. Veľmi super burza, musím zhodnotiť, že ešte podarenejšie ako 3 roky dozadu, keď sme tu boli. Určite zase zavítame niekedy na budúce. Vy nezabudnite dať odber, like a komentár pod video. Let's go, čaute hoši.